Ahojte, dávnejšie som vám slúbila video zo skladania skleníka z IKEA, takže poďme na to. Skleník som teda kupovala v IKEA, stal 18 € a dostupný bol len v tejto jednej farbe v bielej. Jeho šírka je 45 cm a výška 35 cm, teda vhodný je skôr pre menšie rastliny, sukulenty alebo ak máte doma škodce, tak poslúži ako super miesto na karanténu. Na začiatku som všetky časti rozbalila a pozerala, či sú ok. No a začala som skladať. Podľa návodu, pretože pri veciach z IKEA sa to inak ani nedá. Konštrukcia je robená z takého tenučkého kovu a prihľadné časti sú z plastu. Na všetkých tých prihľadných častiach je ochranná fólia, čo je super, lebo si ho pri skladaní hneď nepoškriebete, no ale tie vnútorné časti nezabudnite odlepiť hneď na začiatku. Najskôr som zložila základnú konštrukciu, potom vrchnú sklapaciu časť, no a potom prišli naraz šrobky. Tie šrobiky sú z plastu a sú len také zacvakovacie, čiže sa nešrobujú. Všetko išlo do tohto bodu hladko a až pokým to hladko nešlo, pretože vrchná a spodná časť do seba úplne nepasovala, čo by až tak nevadilo, keby sú tam kovové šrobky, ktoré by celú tú konštrukciu držali pohromade. No, tak som si musela zavolať posilu, ale nakoniec sme aj tak vôbec nič nevymysleli, proste to bolo celé krivé. A tým krivé myslím tak, že keď som chcela skleník zatvoriť, tak vznikla tam asi 4 cm medzera a keď som to chcela narovnať, tak sa skleník rozpadol, pretože to tie šroby proste neudržali. Nakoniec som to ale vyriešila tak, že som medzi vrchný a spodný diel zložila kúsok papiera, ktoré tú jednu časť podvihli a takto do seba všetko ako tak zapadlo. No a na záver som už len poukladala rastliny. Zvolila som raritnejšie a také, ktoré potrebujú vyššiu vlhkosť. Prekvapivo sa toho dnu celkom veľa zmestilo, takže aspoň to bolo pozitívne. Čiže oplatí sa tento ikeácky skleník kupovať? Ťažko povedať, ja som zaň rada a ho používam a zase povedzme si, že za tú cenu som ani zázraky nečakala, ale teda na to, na čo som ho chcela, účel plní a zmestí sa aj na parapetu. Čo je hlavne teraz v zime super, pretože rastliny chráni od zimy zvonku. No a to je všetko ku skleníku, ak som na niečo zabudla alebo ak by vás zaujímalo ešte niečo navyše, dajte mi vedieť do komentára a počujeme sa zase na budúce. Ahojte!